jediného hráča, ktorý by stroskotal pri trestných hodoch. Teraz Ale Gaffney skúsi to za 3 body. Vybral si s osmičkou hrajúceho Alexa Naďa, ktorý ešte neschádza s palubou. Určite majú Prievidžania vysoké méty a chcú sa pobiť o zisk prvej významnej trofeje v tejto sezóne. Bol tento súper ľudského týmu na Dixili. Prievidžania veľmi rýchlo, vo vedení 5-0, snaha o trojbodovú. Bude bránený Watsonom. Gaffney sa tam pekne pohral práve. Gaffney, krásna prihrávka a zakontrolovať aj na výsledkoch. Lučenec aktuálne na 7. mieste. Naď sa už roluje do koša, ale stále Gaffney. Naď robí dobrý priestor a Gaffney... Čas získava sekundy. 20 sekúnd do konca. Gaffney stále. Gaffney vyniká. Gaffney. 10 sekúnd na zakončenie. Gaffney sa obtáča, skúsi to sám, krásne. Trošku drsnejší V dnešnom zápase Gaffney. Ťažká strela, ale padla. Skúšal to s 55-kou Jaden Lewis. Za 3 body to Svoje prvé body v zápase. Na druhej strane. Naopak musia byť hráči iskry aktívni pod vlastným. Gaffney. Košičania môžu znížiť a to sa Gaffney mu darí. Presná trojka Luisa. Gaffney. Točil z lavičky. Gaffney. Stále pri lopte, je na ňom Gray. Gaffney to skúsi sám a teraz mu to... Slovan vyhráva 57-37. Košice sa musia zlepšiť a byť... Gaffney za 3 body a Gaffney dáva trojku. Gaffney. Gaffney po prihrávke útočí. Ale Komárno vie zapnúť aj v obrane. Má tam tých húževnatých hráčov, ako Volárik, ako aj Ormisto. Gaffney mu lopta ušla, ale môže pokračovať v tomto útoku. Gaffney. Monček. Košický pokus napokon za 2. John. Monček posúva na pravú stranu na Gaffneyho. Tak teraz to pre... Monček. Gaffney. A Gaffney sa... Obruč, ktorá zazvonila, teraz chybička. Toto by mali Košičania využiť, ich rýchly break, 3 proti 2, Mončekovo zakončí. Gaffney. Priemer v lige. Je to dokonca o takmer 2 body na zápas zlepšenie oproti minulej sezóne pre rytierov. Veľkou skúsenosťou. Gaffney. No, tento chcel akoby opätovať Harrison. Gaffney versus Noah Reynolds, pekný súboj. Gaffney predsa len strieľa a vyšlo mu to. Monček. Obe premenené šestky. Gaffney triafa. A Wolfy. Gaffneyho pokus za 3 body. Ani tie pozície, ktoré by za normálnych okolností Košičania mali bez vážnejších problémov premieňať. Gaffney. Gaffney prebral ho McLaughlin, ale potom už Gaffney mohol ísť spokojne špertkovať prihrávkou. Nakoniec Wiggins neúspel a takmer Volárik zobral loptu Gaffneymu. Gaffney to skúsi sám a odosku triaf. Gaffney! Gaffney. Urobil to veľmi šikovne. Gaffney stále individuálne, teraz našiel Wolfa, ktorý ostal sám na trojke a dá. Gaffney bude mať teraz otvorenú trojku a tu využije. Zrejme nerátame aj trestné hody. Hoferica
A jeho pokus prikrátky. To teda slovenskí chalani, ktorí dostali príležitosť od... Gaffney. Marek Jaš. Gaffney, Halada to skúsi za 3 body. Troskotal na pozornej košickej defenzíve. Koného tam vybehol David Abraham a to bodov. A je tu spoza trojkového oblúka a celkovo 33% strelba. No, toto bude asi za 2, ak to padne, áno. Potrebovali by sa teraz hostia upokojiť, pretože im táto štvrtina ani náhodou nevychádza až teraz. Rupert mal tam priestor, ale nepálil. Naopak Gaffney pôjde na kôž a boduje. Ukončenie svojho pôsobenia v dnešnom zápase. Opäť sa tam ukazoval Brown, ktorý je v týchto súbojoch silný. Ale dopredu idú Košice. Gaffney, V ligovej sezóne. Navyše fantastický blok Evelona Johna. Nejakú svoju bodovú šnúru, aspoň 6-0, aby sa aspoň priblížili domácim. Ale s takým... Gaffney. Súva na Havarda, to je ťažké. Opäť Adam Monček. Gaffney, presne. Ale to iba v prípade premenenej trojky, ktorá by kľudne mohla prísť a je tam James Bishop. Monček prihral na Gaffneyho. Na Ruperta, ale tam boli dvaja hráči v bielom drese a teraz... Gaffney. Bráni ho Jackson. Gaffney. 40. Výborný backdoor a Carter. Ďalšie ale... Monček ale opäť zapája do hry s číslom 12. Rainier Thornton, ale neúspel ani pri jednej. No a teraz už Gaffney. 11. Lučenec tak navýšil svoje vedenie už o 6 ďalších bodov. Gaffney. premenený. Gaffney. Na Ruperta, Gaffney. Respektíve to bol Wolf samozrejme, no a... Wolf je rozbehnutý, vyhadzuje na Gaffneyho, ktorý to má dobre postavené za 5. Halada proti Siládimu. Gaffney zdvojený, ale všimol si Ruperta úplne... Neúspel, no a už Gaffney ide dopredu, tam sa Lučenec nevracal a... defenzívou. Ste to zvládajú, opäť si otvorili priestor Gaffneyho, kopec priestoru. A presná. Dala relatívne málo bodov. Gaffney. Ten sa presadí. Krajinovičom. To sa rozstrieľalo v trojbodovej streľbe. V tretej 10 minútovke Košice môžu tráviť celý tento čas. Gaffney, pekne zbehol Wolf. Gaffney. Pomohol aj John. Gaffney okolo Dragoviča. Chystá si to na Výborná úspešnosť Levičanov. 45% trojbodových pokusov. Skončil Ubránený práve Carterom Ollingerom. Gaffneyho nájazd. Ale ďalšia veľmi krátka strela. Tentokrát z pravej strany, skúšal to spoza perimetra. Do konca štvrtej štvrtiny zdá sa, ako keby už Vlkom trošku aj došli síly. Je taktiež určite meno, ktoré evidujete, ak aspoň trošku sledujete Slovenskú basketbalovú ligu. Zrazil s Wolfom. Gaffney. A jednoduchá dvojka. Jonák. Magická stovka
je tu. Gaffney. Svitu. Svit aktuálne na 9. priečke. Tu až 7 hráči, ktorých Piety Pojkola v tomto zápase točí. Na opačnej strane Nenad Miloševič, 8. Pre Belasich neznamená. Na druhú stranu už Trieli John. Gaffney úplne osamotený. Pokojnejší, ale ten ich náskok, najmä z tretej štvrtiny sa svrkola. Ešte Halada bude mať priestor. V prípade Gaffney na jazde a skoro